Takže čaute, zdraví vás Donut Production, moje meno je Donut a tento diel vlastne odstartuje epizódy tutoriálov na tajné miestnosti, skryté dvere a takéto veci, sme tajné chodby. Takže ako prvú by sme si ukázali túto. Takže nie každý ju pozná, ale určite ju bude niekto poznať. Takže funguje to na princípe s fakľou a s pieskom. Fakľu odstránime, voda sa vysype a otvoria sa nám dvere. Veľmi zaujímavý systém, jednoduchý, pôsobivý. Takže teraz si ukážeme, ako to funguje na novom vlastne takže postavíme si stenu. No z piesku, čo to stávam. Takže dáme z dreva. Takže stenu dáme z dreva. To je jedno, asi mala by byť dvojitá a asi 3 do hora, 3 do šírky. Tak, sem do stredu spravíme takto, aby tu bol otvor. No. Takže hore. Si tu spravím len takto schodíky, aby som sa tam dostal, ale to vôbec tam nemusí byť. Spravím to z kameňa. No, nie, tak toto nespravím. Aby sme tu nádržku vlastne stále nemuseli doplňať vodou. Počkaj, ja to spravím. No. Spravíme si hore takú nádržku na vodu. A sem dáme fakľu. Sem dáme piesok. Ja si tu spravím ešte takto jeden schodík. Sem vylejeme vodu do tej nádrže. Takže zatiaľ to vyzerá takto. A sem si vykopeme dieru 3 bloky hlbokú a 2 bloky takto dopredu. Vlastne to dopredu záleží len na tom, kde chcete začínať s tou tajnou chodbou. Takže sem je dôležité si vykopať jeden blok do zeme. Ešte jeden blok. Sem dať fakľu. A zase na ňu len piesok. Sa takto portnem hore, aby ste to lepšie videli. A zase na ňu... To takto spravím. Aby to bolo vidno všetko. To spravím zo skla. Tak. Tuto spravíme stenu. Ešte dáme jeden blok. Dôležité je vedieť, kde sú tie dvere. A zase musí byť ako mať dve vrstvy, čiže z ďalšej strany si dáme drevo, alebo to už je úplne jedno, čo si tam dáme. Dvere je klasika. A kruto ich tu zamurujeme. Sem si môžete spraviť nejakú rumku, ako bola tam. A sem si ukážeme, ako ten systém funguje. Takže ja tú fakľu dám preč, tá voda sa vyleje, ide tadeto a pod mi je tu ďalšiu fakľu, čo spustí ten piesok a tento fail, čo sa mi teraz stal, sa stal kvôli tomu, že vlastne keď chcete mať 3 bloky do hora stenu, tak musíte dať dole ešte o jednu dieru naviac, aby ten piesok sa mal v podstate kde zasypať. Lebo 2 bloky sú hore
A jeden je pod zemou a ešte jeden som odstránil, čiže boli 4. Takže je to dobré ešte jednu dieru vykopať. Tento systém je ale dosť obťažný na obsluhu, pretože musíte ho stále opravovať. Takže hneď si ukážeme, prečo sa nám toto stalo. V podstate na tomto záleží, akú veľkú chcete mať tú stenu, čo sa vám bude zosúvať. Dáme tu 2 bloky. Môžeme dať aj 3, aj neviem koľko, proste podľa toho, aké bude hento vysoké. Takže asi toto takto. Jasné, že tú fakľu treba dať ako takto. A ona vlastne sa berie ako blok, čiže drží ten piesok. Takže teraz si tu dáme piesok. A môžeme si to hneď... Môžeme si to hneď skontrolovať. Že vlastne 2 spadnú, to sú raz, 2. A tieto 2 budú namiesto tých, čo tam spadnú. Buknutá kocka. Čiže dáme tu ten kyblík s vodou. Nalejeme tu vodu. Tak. A teraz si ukážeme znova. Takže fakľu dáme preč. Podmieta túto fakľu, tie 2 bloky spadnú do tej jamy a máme dvere. Mal som tu troška menší lak na vedenie, aby bolo lepšie vidno. Tak, a je to hotové. Ešte si ukážeme na tomto dome. Vlastne toto sa dá všelijako zakryť, tá nádržka nemusí byť presne tam, to je totálne jedno, kde si ju dáte, ja to ukážem na tomto dome. Vlastne tú nádržku som si tu zakryl gaučom. Aspoň to tak nevyzerá. A z tejto strany mám takéto schody, ale to je len na ukážku, to zase, keď nechcete, aby vám na to prišli, tak toto nemusíte mať, môžete mať tie dvere nejako skryté, alebo nejaké bloky tu mať, aby vôbec nikto nevedel, že tu máte niečo vo vnútri. A tu je tá voda, vlastne tu spravujete, tu ju napúšťate, vypúšťate. A ešte sa to dá spraviť takto, že keď sú vlastne na tom tie bloky, tie sand, piesok, takže dáme si obraz. Vlastne ono sa to dá v pohode zakryť, aby to tak nevyzeralo. Nikto nemusí ani nič tušiť, že tam máte niečo z piesku alebo tak. Keď tú pačku dáte dole, tak tie dvere sa zosunú a ten obraz ako keby bude. On bude vyzerať, že je na stene, ale pritom žiadna stena tam nebude a keď takto prejdete, tak vy ten obraz zoberete. Ale je to celkom v pohode, maskovanie, úplne na to nikto nepríde. Veľmi sa to hodí na serveroch, keď si chcete schovať čestku a tak. Takže ak sa vám toto video páčilo, ak ste prišli na niečo užitočné, tak určite dajte na náš channel odber. Robíme rôzne tutoriály, rôzne let's play. Takže a čím viac lajkov a odberov bude, tak tým budeme týchto dielov, týchto návodov na tajné miestnosti robiť viac. Máme tu pripraveného toho mnoho. Takže dúfam, že sa vám to páčilo a určite dajte odoberať. Čaute.